Vrahovi z golfového ihriska. Ako dlho tam bol? No, ťažko povedať. Telo bolo zaťažené. Vadila šokujúca reportáž. O nie. Čo, vieš, kto to je? Bola to najlepšia politická reportérka. Ale senzácia. Bola tu NSA? Aj tak nezostane utajená. Vivien odhalila Graystream Solutions ako tým zabijakov a teraz je mŕtva. Kosti. V nedeľu o 20:10 na Wow.